veľkú radosť si neurobím. To sa ja dlho nezdržím. Verím v presný opak. Abo vieš čo, zostaň tu. Konečne uvidíš poriadného chlapa. Alebo si tiež lesba, ako tá tvoja malá suka. Se dve zakomplexované chudery, ktoré nemá kto pretiahnuť. Čo si myslíš, že máš gule? Že sa s teba poseriem? Na gule by som si tu rozhodne dávala pozor. V tvojom prípade aj nariť. Suka.